Ahojte, milí študenti. Ideme k našej prvej sérii otázok a odpovedí. To, čo sme vlastne nestihli zodpovedať počas lekcií, pretože máme veľmi veľa otázok. Začneme hneď s nimi. Urobíme to tak, že vyslovene nárazovo. Moja osobná poznámka. Chcel by som povedať, že počas ďalšej lekcie sa pokúšame zodpovedať viac otázok. Tak, teraz máme František z Popradu. Prečo červené náramky nám nepomáhajú? Mi nepomáhajú. Ja si ich dávam, ale nič to nezískavam. OK, v prvom rade, prečo by nám mali takéto červené náramky pomôcť? Ja viem, že je o tom veľmi veľa rečí, ale v skutočnosti nie je nič v tomto svete, žiadne predmety, ktoré by mohli ovplyvniť v prvom rade, ktoré by mohli ovplyvniť duchovnosť akýmkoľvek spôsobom. A všetko to, čo sa deje tu, v tomto našom svete, je dôsledkom duchovnosti. Takže je úplne jedno, či budeme nosiť nejaké červené náramky, či budeme piť svätú vodu, dáme si nejaké čiapky. Jediná vec, ktorá naozaj nám pomôže, aby sme to dosiahli, je spojenie medzi nami, ktoré v skutočnosti urýchľuje našu cestu k duchovnosti. Čo je vlastnosť dávania? Alebo úmysel, aby sme dávali. A nevieme, teda všetky tieto veci ako kryštály, tie náramky a podobne, nám pomáhajú nám zmeniť naše zdravie a podobne, ale nemajú nič spoločné s rozvojom našej vlastnosti dávania. A to je vlastne duchovnosť. Samozrejme, musíme rozprávať aj o našej slobode výberu, ale dokonca aj ako veci, ako kvantoví fyzici prichádzajú k záveru, že všetko je dopredu ako keby stanovené a my len odhaľujeme, ako to vlastne funguje. Takže jediný skutočný výber je taký, aby sme urýchlili našu cestu k duchovnosti. A vlastne mali by sme to naozaj robiť práve tým, čo študujeme v Kabale. A robíme to aj vlastne teraz. Noel z Francúzska. Môže ego je niečo iné ako prehnaný individualizmus? Môže? No. A skutočné ego nie je o individualizme. Na prvej úrovni áno, je to vlastne sila, ktorá ťa odpudzuje od spojenia. Ale samozrejme budeme vlastne nachádzať to skutočne veľké ego, to je iba začiatok ega. Volá sa to faraón. Je to vlastne pozri, koho by som mal dávať, koho poslúchať. Vlastne práve cez to ego my sa musíme dostať a pomáha nám v tom Kabala. A samozrejme, ja chcem ovplyvňovať svet, ja chcem vládnuť svetu, ja chcem peniaze. Toto je všetko ale iba dočasné. Eva zo Slovenska je spôsob napraviť, je Kabala spôsobom, ako napravím samo seba? Áno, samozrejme, Kabala je metóda pre nápravu. O tom, ako dosiahneme stvoriteľa a ako vlastne dosiahneme stvoriteľa už v tomto svete. Katy z Lecce, je to miesto v južnom Taliansku. Kde? Poznám. Povedz mi niečo o Lecce, niečo úžasné. Ja som tam nikdy nebol. Je to veľmi pekné miesto, všetko okolo je blízko pri mori. Je to veľmi pekné, slnečné. Keď je tam slnko, samozrejme. Znie to tak úžasne, je tam tam je úžasný pokoj. A teda ona nám hovorí, prečo ja vlastne neviem, čo znamená Kabala, ako som k tomu došla. A teraz ja sa k tomu približujem a ja som vlastne týmto ťahaná ako k duchovnosti. Kto, ako, prečo? To sú všetky tieto otázky, ako keby sme mali elektrickú zásuvku, kde nájdeme nejaké miesto, kde je najmenej tlaku na nás, kde sme vlastne v rovnováhe. A tak sa vlastne všetko deje v našom živote. Ako keď si zoberieme túto ceruzku, keď ju pustím, keď ja hľadám nejakým spôsobom rovnováhu. Ja skrátka hľadám stále rovnováhu. Keď ma bolí hlava, dám si tabletku. Ja som prišiel
ku kabale, pretože vlastne tie sily, ktoré nás ovplyvňujú, celý čas nás ovplyvňujú, nás vlastne alebo dotlačili k určitému miestu, kde ja vlastne nachádzam kabalu a moje srdce mi hovorí, že to je moje miesto, kde ja patrím. Ja teda cítim tam určitú rovnováhu. Milo z Belgicka. Je možné, aby sme dosahovali vzťahy s vyšším svetom sám so sebou, aby sme boli toho vedomí, ale bez toho, aby sme to vnímali ako odhalenie cez kabalu. Odpovedenie. A prečo je to tak? Pretože v kabale máme veľmi dôležitý princíp, ktorý je, že nemôžeš pomenovať niečo, čo nedosahuješ. To, čo dosahuješ, je to, vlastne to máš ako keby vo svojej dlani, držíš to vo svojej ruke, ako keď si zoberiem túto ceruzku, ja to mám vo svojej ruke, pozriem sa na to, cítim ju a to je to, to je to moje skutočné odhalenie mojimi zmyslami. Ja som si o tom potom istý. A bez kabaly nemôžeš mať nič bez toho, aby si prešiel túto cestu. A cesta je vzostup po týchto stupňoch cez dávanie. A je to dosahovanie rovnocennosti formy so stvoriteľom. A staneš sa tým ako stvoriteľ. A cez túto cestu duchovného rebríka, ako to vlastne aj nazývajú tu kabalisti, naše vnímanie sa mení, my odhaľujeme a cítime iné veci. Nie je to, že som ja a potom sú ostatní, ale že ja sa mením a celý svet, ktorý vnímam, všetky moje hodnoty sa mení, moje túžby s každým krokom, ktorý ja vlastne robím. Toto nám kabalisti píšu vo svojich knihách, píšu nám to, čo oni odhalili v každých stupňoch, kedy vlastne oni prechádzali cez všetky tieto stupne. Takže keď budeš cítiť, že budeš to odhaľovať, budeš si istý, ako keby si držal túto ceruzku. Veľmi dobre. Ďakujem. Takže poďme. Michal z Rumunska. Je spojenie medzi kabalou a matematikou? Áno, určite. Ale vo všeobecnosti všetky vedy, ako Vala Sulam o tom píše, že kabala je veda všetkých vied, takže matematika je naozaj jazyk, je to vlastne určitý jazyk. Áno, všetko jedno, čo si zoberieme v tomto svete, vyššie svety, všetko je zahrnuté v kabale. A máme Vlada, takisto z Rumunska. Aké je spojenie medzi kabalou a tetragramatomom, teda tetragramom zrejme. To je Havajach. Ty si to prečítal, takže to odpovedať. Nie som veľmi neviem, čo je celkom ten tetragramaton, ale viem, čo to je. My to voláme Havajach. Môžeme o tom veľmi veľa rozprávať, ale to je základný vzorec, túžby, ktorý môže dosahovať svetlo na rôznych stupňoch. Teda to je vlastne ako základný vzor, podľa ktorého bol vytvorený stvorenie. V budúci semester si budeme rozprávať, že máme rôzne sefíry, keter, chochma, bina a tak ďalej. A vlastne týmto spôsobom máme koreň stvorenia. A toto Havajach je základný vzor pre všetky fenomény, pre všetky prvky, ktoré máme v tomto svete. Aj táto ceruzka, tvoje myšlienky, tvoje túžby, tvoja svokra. Všetci musíme prejsť cez tento proces. Rav Lightman nám povedal, že keď si ja poškrabem nos, takisto muselo prejsť cez všetky tieto z Einsov, teda z nekonečná až do našho sveta. Aby si vlastne takto musel poškrabať nos. Samozrejme, ja si potom chcem si takto poškrabať nos. Ja som síce chcel len dať vzor, teda príklad, ale vlastne to takto prišlo. Jill z Karnasu z Litvy. Je kabala jediným spôsobom, aký som dosahoval stvoriteľa? Tak v podstate, aby sme dosiahli stvoriteľa, potrebujeme pre neho túžbu. On sa neskrýva. Dosahujeme všetko podľa našej túžby. Keby sme mali túto túžbu teraz, bol by nám hneď odhalený. Takže kabalisti nám hovoria,
čo vlastne máme urobiť, aké činy máme robiť, aby sme ho odhalili. Takže je to jediný spôsob, neviem, pretože nepoznám iné metódy, ale táto metóda ťa určite dosiahne k odhaleniu stvoriteľa. A aby som tomu dodal niečo, Michal Leitman nám hovorí, že skutočná vec, kabala je, aj Ravaš to hovoril, choď a pozri sa a hľadaj. To je vlastne odpoveď, pretože hovorí nám, že si vyberáš metódu alebo miesto, ktoré vlastne zodpovedá tvojej duše alebo je vhodné pre tvoje túžby. Ak tvoj bod srdci sa rozvíja, uvidíš, že nebudeš uspokojený s ničím iným, iba s kabalou. To je z mojej strany. A dovtedy choď a hľadaj. Ďalej máme Jessiku z Belgicka. Ako využiť naše ego, najmä aby nám pomáhalo nás potlačiť k vyššiemu svetu. Opäť Jessica z Belgicka sa pýta, ako využiť naše ego a určitým spôsobom, aby nám pomohlo, aby nás potlačilo a aj ostatných smerom k hore. Je to úžasná otázka. Musíme využiť, v hebrejčine máme také porekadlo kabalistické, ako sa to povie, tava, takže túžba alebo žiarlivosť a česť môžu nás povniesť na tento svet. To znamená, že využiť svoje ego. Je to preto úžasná otázka, ako my používame naše ego, aby sme to dosiahli. Musíme využiť naše ego cez tieto prostriedky, aby sme urobili jednu, ktorá je opačná k nášmu egu. Ego je naozaj veľmi opačné duchovnosti a dávaniu. A to je ako úplné príjmanie. A keď sa dostaneme k úplnému opaku, tak vlastne využiješ cez žiarlivosť, túžbu a česť, aby si to dosiahol. Rozšírime si to. Keď využívame naše ego, keď cítime žiarlivosť. Ja vlastne, keď ja chcem sa pozrieť na Ariela, tak si ho jednoducho vo svojej mysli znížim. Ak ja využijem toto ego, vlastne na to bolo vytvorené, nie aby ja som znížil Ariela, aby som ho nevidel, aby som ho jednoducho nemal problém na neho žiarliť, ale práve naopak, musím ho sa tak postaviť vysoko, že ja tam sedím, ja chcem byť taký ako on a to je vlastne tá žiarlivosť, ktorú ja viem využiť. My budujeme a ako to voláme, hovorí Pilsum, je to ako reklama, je to nejaká reklamná spoločnosť pre stvoriteľa, pretože iba malý môže príjmať od veľkého. Ak môže, nevidíte reklamu, billboardy, ako je aké výborné dávať. To nie je pre ego. Takže ja musím si predstaviť Mošeho vo svojich očiach, že je taký úžasný, že je to najlepšia vec a táto vec ovplyvní moje ego, že moje ego bude chcieť byť taký ako Moše. To mi vlastne pomôže. To je metóda kabalistov, aby som ja vlastne využil toto svoje ego týmto spôsobom a dosiahol vlastne duchovno. A to je vlastne naša jediná možnosť využiť slobodu výberu. Takže my máme ďalej niekoľko... Čo sú to vlastne korene a odkiaľ pochádzajú? Takže korene a vetvy sú iba alegóriou, aby sme opísali vyšší svet. Odkiaľ pochádza všetko. Je to vlastne stvoriteľ a jeho túžba, aby dával svojim stvoreniam, aby im dával potešenie. A všetko, čo prichádza z tejto túžby, ktorú my vnímame, to nie je túžba. Túžba je nedostatok, ale je to iba vlastnosť dávania. Všetko, čo my vnímame z tejto vlastnosti dávania, je všetko, my to voláme celú tú sieť ako korene, ktoré nám diktujú. Všetko to nám oni diktujú, čo je v našom svete, ako vetvy. Je to ale iba alegorické. Samozrejme, my korene nevidíme, ale oni ovplyvňujú všetko to, čo sa deje v strome nad pôdou. Keď my ich odsekneme, tak strom zahynie. Uvidíme, že kabalisti skutočne vďaka tomuto
týmto vetvám, ktoré vlastne každá vetva indikuje ten svoj príslušný koreň. Každé slovo, každé telesné slovo našho telesného sveta v Tóre, v Zohare nehovorí to, čo my vidíme v tomto našom svete, ale označuje fenomény vo vyššom svete, ktoré ovplyvňujú to, čo vlastne my potom vidíme v našom svete ako toto slovo. Ďalšiu lekciu si o tom povieme. Glauko z Londýna. Zvyčajne využívate slovo zbožnosť, aby ste nejakým spôsobom označovali vyššiu silu. Ďalšia otázka od Mila, áno, z Belgicka. Čo by som mal robiť, keď chcem prejsť, keď chcem vlastne odhaliť tieto odkazy od stvoriteľa, ale ostatní, hlavne moji príbuzní, mi neveria. Ja poviem niečo, k čomu určite Moše niečo bude chcieť povedať. Nie, samozrejme, máme neustály vývoj a k všetkému máme určité dovolenie. A keď určitý čas príde, vlastne dostaneš povolenie a tvoj bod v srdci sa zobudí. A ty si sa zobudil, povedzme, napríklad teraz. A iní ľudia sa zobudia neskôr. A je to jedno, kto to je, či to je moja manželka, dieťa, syn, matka, to je jedno. To, ako ja chcem, aby aj oni sa stali súčasťou toho všetkého, ja im to samozrejme môžem povedať, ale v prvom rade musím však ich nechať, aby sa oni vyvinuli svojim vlastným tempom. Nemôžem na nich tlačiť, pretože v duchovnosti nie je žiadne násilie. A jedna vec, ktorá je, áno, ak sú ochotní ísť touto cestou, samozrejme je to OK. Niekde idú niekde, keď počúvajú napríklad lekciu s tebou podobne. Počase možno bude tam nejaký postup a ich bod v srdci sa môže zobudiť, ale do tohto času, kým sú oni pripravení, netreba na nich určite tlačiť. A rada Rava Lightmana, iba im treba kúpiť knihu. Netreba nič robiť, len im treba kúpiť knihu, dať im knihu, tu máš, čítaj si a keď majú bod v srdci, oni k tomu prídu. A keď nie, tak netreba ju určite tlačiť. Pretože inak oni to budú vidieť ako ďalšie nové náboženstvo, ktoré by prišlo. Budú to nenávidieť. A vlastne zmeškajú tak možnosť, aby sa rozvinuli. Takže určite netreba byť na nich hrubý. Michal zo Spojeného kráľovstva. Čo kabalisti hovoria o všetkých týchto utrpeniach, ktoré my vidíme vo svete? Tak, Michal. Vermi alebo nie, oni veria oveľa viac ako my, pretože je to ako matka, ktorá vidí svoje deti, ktoré trpí a ona mu nemôže pomôcť. Takže tak sa na to pozerá stvoriteľ. Ona vlastne vidí, ako to dieťa trpí, ale vlastne ide o to, že to samotné dieťa chce pochopiť teda tento dôvod pre moje utrpenie, chcem byť šťastný, čo všetko preto môžem urobiť. Až kým teda to neodhalí, až potom táto matka alebo kabalist môže mu vlastne dať tomuto dieťaťu niečo, čo mu pomôže. Do tohto bodu však ale to dieťa zaujímajú len naozaj peniaze, bohatstvo, teda vzdelanie a podobne a vlastne nepríjmú vlastne túto múdrosť. Všetko je spojené s tým, že nemôžeme my naozaj tlačiť v duchovnosti. Nemôžeme byť hrubí v duchovnosti. Bola by to vlastne inak nátlak v duchovnosti, čož nie je prípustné. Keď si zoberieme Afriku, Južnú Ameriku, ktorí skutočne, my sme tam akože prišli a ničili sme vlastne ako Európania ich kultúru starú. Musia sa oni sami vlastne vyvinúť na určitú úroveň a mať nejakú podporu, aby sa ďalej vlastne vyvíjali, aby sa nezastali len v tom, že zastane ich utrpenie, to sa skončí, ale aby vlastne hľadali zmysel svojho života. Ja by som chcel k tomu dodať, že je tiež to záležitosť. Musí tak samozrejme vnímať skutočnosť, ale vo všeobecnosti pozeráme na to z hľadiska
že je to v skutočnosti, nie je to sme my, ktorí trpíme, keď sa na to pozrieme objektívne. Je to naše ego, ktoré trpí a problém je, že my sa sami identifikujeme s egom. Takže keď ja si oštíkam nechty alebo ostriham vlasy, tak to ma neboli. Máme samozrejme rôzne úrovne. Máme nehybnú rastlinu, živočíšnu a potom ľudskú úroveň. Takže stále sa to týka určitej úrovne. Keď ja som kabalista a zdvihnem sa vyššie do duchovnosti, potom sa už neidentifikujem len s egom, s telom alebo niečím takým, ale začínaš využívať všetko, čo sa deje v tomto svete a to vidíš a všetko, vrátanie všetkoho je vytvorené iba s jediným účelom, aby sme sa rýchlejšie a bližšie dosiahli k duchovnosti. A tým sa celé naše vnímanie mení. A tým sa aj skončí všetko utrpenie. Vlastne cesta utrpenia je samozrejme hlavne v tom je hlavne fyzické utrpenie, ale je to skutočne cesta lásky. Pretože ja chcem skutočne dávať. Ja keď cez to všetko prejdem, cez túto dimenziu utrpenia, tak sú to tie to ako keď niekto túži po svojej milovanej a vlastne trpí. Ona tu nie je, on ju nevidel týždeň a ja skutočne tak trpím a ako chcem sa ja zbaviť tohto utrpenia? Nie, lebo to je potešiteľné utrpenie, ale tá túžba, aby sme odhalili stvoriteľa, tá je tá, ktorá je dôležitá. Monika z Litvy zobralo si kresťanstvo nejakú múdrosť z kabaly. Myslím si, že všetky náboženstvá si zobrali určitý svoj základ v kabale, pretože kabala prišla ešte pred tými hlavnými náboženstvami, ktoré máme dnes. Oni v podstate Abraham pôsobil pred 5000 rokmi a náboženstva vlastne vznikli až neskôr, takisto ako aj judaizmus, islám, kresťanstvo, všetko toto. Takže určite niečo si zobrali z kabaly. Mikelina z Miami hovorí niečo také. Ľudia, ktorí sledujú určité náboženstva ako kresťanstvo, majú bod v srdci, žijú duchovný život, je rozdiel medzi bodom v srdci podľa kabaly a duchovného života, ako je vlastne prežívaný kresťanmi. A aby sme povedali pravdu, myslím si, že nerozumieme celkom náboženstvám, neštudujeme kresťanstvo, ani judaizmus, ani islám, iné metódy buddhizmus, takže nevieme vám povedať, čo to celkom znamená. Môžeme vám iba povedať, čo to znamená u kabaly a mať bod v srdci, že teda to je určité meno. O popis novej túžby, ktorý nemôže byť uspokojený ničím iným v tomto svete, iba len dosiahnutím duchovnosti. Dosiahnutím zbožnosti. To znamená dosiahnutia božstva práve cez naše zmysly, ktoré môžem ja cítiť, ako túto terusku. Ja môžem samozrejme ju pokúsať, môžem ju dokonca ochutnať, držím ju v ruke cez našich 5 zmyslov. Okrem týchto 5 zmyslov dostanem ďalší zmysel, ktorý sa nazýva Keter Chochma Bina Zerampin Malchut. A tieto spolupracujú ako zmysly v tomto svete, ale iba ohľadne dosiahnutia zbožnosti. A dosiahnutie znamená, že sa zároveň stávame taký, aký je on. Nemôžem rozprávať o niečom, čo je mimo mňa, ale kabalisti na to písal, že je úžasný, je skvelý, je milostivý. To sú všetky. Ja ťa teda zabijem, ale toto si myslíme my v našom svete, ale kabalisti nám o tom písali, pretože oni to dosiahli, stali sa týmito vlastnosťami sami, oni ich nadobudli tie vlastnosti. Takže keď vlastne prejdete cez rozdielne stavy Borého, teda stvoriteľa, budete schopní povedať iným ľuďom, iným študentom, ktorí by to takisto chceli dosiahnuť, čo to znamená dosiahnuť stvoriteľa, ale nebudete ale to nie je tak, že vlastne nie je tak, že ty to povieš a vlastne ostatní ti budú veriť, ty si tam, nie.
ty mi povieš, čo sa mi stane. Nie, to sa takto nedieje v kabale. Nie, v kabale ty to musíš dosiahnuť a ty to musíš skutočne precítiť a to je vlastne účel celého sverenia. To znamená, všetci by nás mali vedieť od veľkých po malých a v kabale máme vlastne rozdielne situácie a nedá sa samozrejme nedá sa také niečo urobiť, že niekto iný dosiahne duchovnosť namiesto teba. To sa nedá. Musíš stále cítiť duchovnosť ty sám. A ty sa vlastne za tým účelom potrebuješ dostanúť do vlastnosti dávania, ako má aj stvoriteľ. Ďalšia otázka, Diana z Vilnius, z Litvy. Ak kabala je štúdium, máme nejakú skúsenosť alebo nejakú praktickú časť kabaly, ty začni. Prvá vec je, aby sme mali rava. Praktická práca v kabale znamená, že nie je nič mimo praktickej práce, pretože kabala nie je o štúdiu. Kabala je o praktickej práci v každej sekunde, každú chvíľu tvojho života. Praktická práca v kabale je ako tvoju vôľu príjmať bez hľadu na to, v akom je stave, do prostredia ľudí, ktorí budú podobní ti, kde sa môžeme ovplyvňovať a táto tužba sa môže vlastne ovplyvňovať, že budeme všetci sa snažiť dávať. A uvidíme dôležitosť tejto cesty dosahovania stvoriteľa a všetko to, čo znamená, ťa prinesie k úplnému dosiahnutiu stvoriteľa. A preto, ako to je to naše stvorenie a prostredie je vlastne vytvárané jednak autentickými knihami kabalistami, ktoré sa učíme v kabale ako Zohar, Ari, Balhasulam Rabaš, texty Rava Lightmana. Rav ako skutočný majster, čo už dosiahol, ale on sám nehovorí, že pozrite sa na mňa, on stále len ukazuje len na stvoriteľa, neukazuje na seba, kde treba ísť. Keby to zavyšalo, on by nás vlastne určite odtlačil všetkých, len aby on dosiahol stvoriteľa, ale on to nerobí. A potom máme ľudí, ktorí sú ako ja, ktorí majú bod v srdci a majú rovnaký cieľ ako ja. Ako dosiahnuť duchovnosť. A my sa navzájom ovplyvňuje. To znamená, že môžeme z toho vyťahovať a budeme to rozoberať ďalšiu lekciu. To je vlastne svetlo, ktoré nás reformuje. Ona zvyšuje moju nedostatok vo vzťahu, moju túžbu vo vzťahu k stvoriteľovi a zvyšuje teda môj bod, až buduje teda veľkú túžbu vo forme nádoby. Toto bolo v hebrejčine, že všetko, čo nemôžete robiť, by ste mali robiť tak. Takže každým spôsobom to, čo ja by som chcel robiť, je ako vlastne ťahať na seba to napravujúce svetlo. Samozrejme, mali by sme sa teda naozaj pohybovať rôznym spôsobom, aby sme teda sa dosiahli tento cieľ. To všetko súvisí ale so svetlom. Nie fyzické svetlo. Ale ja chcem, aby toto svetlo ma ovplyvnilo a ma zmenilo. Akým spôsobom tam robiť? Keď budem vlastne sledovať rady kabalistov, budem čítať knihy, budem chodiť na lekcie a oni nám vlastne hovoria, čo my môžeme robiť, aby sme mohli nejakým spôsobom urýchliť túto cestu. A ja cítim, že musíme povedať ešte k tomu ďalšie slovo. My všetci sa vyvíjame cez toto svetlo, ktoré nás mení. Nemáme vlastne konkrétnu túžbu. Deti sa vlastne rozvíjajú. Ako sa oni rozvíjajú? Naučia sa rozprávať, aby niečo pochopili, aby boli veľkí, aby mali túžby, aby niečo robili. Všetko vlastne funguje cez toto svetlo. Celá naša podobnosť. Keď mám konkrétnu túžbu vlastne duchovnosti, máme vlastne nedostatok. V takom prípade my na seba ťaháme určitý vplyv tohto svetla, ktoré nás takto mení a ono nás vyvíja po ceste duchovnosti, ceste dávania. A teda múdrosť dávania nás učí, ako ťahá túto mimoriadný vplyv, aby sme mali
pozerali na to cez tú prízmu pozitívneho vplyvu na nás. A máme Jehuda z Rumunska. Hovorí, ak je stvoriteľ, ako my sa s ním ako ho môžeme odhaliť a ako nájsť mena, aby sme ho vlastne vedeli identifikovať. Má mnoho mien. Ja takisto mám veľa mien. Ja som Ariel, som brat, som otec, som syn. To závisí od toho, s kým rozprávam. Áno? Je to rovnaké so stvoriteľom. O to závisí, kto ho dosahuje a ako. A od toho vlastne závisí aj meno. Má veľmi veľa mien. Je to všetko len vec dosiahnutia. Aby sme skutočne dali nejaké meno, meno v kabale znamená, že máme kli, nejakú správnu nádobu, správnu túžbu. Ak teda máme potom túto túžbu, dáme jej meno. Môže to byť rôzne zvláštne mená, ktoré môžeme nájsť v knihe Zohar a podobne, ako napríklad Absak, Elokim, Adny, všetky tieto mená, Shaddai, je ich veľmi veľa, týchto mien. A všetky tieto mená sú iba mená, ktoré kabalisti dali, aby podľa toho, čo oni dosiahli, určitým fenoménom, ktorými sa vlastne dosahuje to spojenie medzi nimi. Je to ako keď máme matematiku a používame vzorce. Môže nám mi pripomenul, že všetky mená v Tóre sú všetky vlastne mená stvoriteľa. Akékoľvek meno, ktoré si vyberieme, je to dosiahnutie stupňa, že na tomto stupni dosiahneme, či to je Mojžiš, kráľ Dávid, Balák a tak ďalej, sú to všetko odhalenia jeho. A dokonca aj mená tých zlých. Áno. OK, potom my máme Jacques z Francúzska sa pýta, ak sú nejaké modlitby a fyzické cvičenia v kabale. Nie. Ale máme lekcie. A je to všetko o modlitbe. Ak máme vnútornú modlitbu, či je to vlastne modlitba? Modlitba je to, čo chceš. Ak ja chcem zmrzlinu, to je vlastne modlitba. Ja chcem duchovnosť. Jediná vec, ktorú my musíme urobiť, je správne nasmerovať svoju túžbu a cez našu túžbu vlastne, to je ako to, čo sme si rozprávali s tým rádiom, kde vlastne ladíme tú správnu frekvenciu. Ja vlastne takto si snažím sa naladiť tú frekvenciu stvoriteľa, kde by som ho mohol vlastne počúvať 7 dní v týždni, 24 hodín denne. A vlastne toto viem dosiahnuť iba cez modlitbu. A musíme skutočne si presne zadefinovať, čo je teda tá téma. Je to vlastne téma na 10 lekcií, teda na celý kurz. Bez ohľadu na to, čo to je, čo si ja vlastne budem čítať, alebo budem iba hovoriť. Nie. Modlitba je skutočne tá túžba, ktorú ty máš sám v sebe, vo v sebe. Keď kráva zamúka, tak vlastne ona chce jesť a to je jej modlitba. Skutočná modlitba je to, čo ty máš v sebe. A snaží sa dostať vonku z vôle príjmať, pretože keď chceš vlastne príjmať do vôle, nesmieš pýtať pre seba, ale musíš pýtať pre iných. Ako to máš robiť? Aby si skutočne si prosil ostatných, pre ostatných. Ale to je niečo, to čo sa učíme v kabale. Teda Frida zo Švédska. Ak mám celý svoj čas, aby som využila, aby som sa ponorila do kabaly, môžem teda si takto, čo by som mal robiť, keď celý čas môžem venovať kabale? OK, Frida. My nevieme, aká si stará, ale povedali by sme, že keď ešte nie si v penzii, povedzme si to takto. V prvom rade kabalisti nám hovoria, že musíme byť v tomto svete. Teraz hovorím bez hľadu na tvoju osobnú situáciu, bez hľadu na to. My samozrejme všetci kabalisti musíme pracovať, aby
a aby sme mohli žiť, aj keď budeme len chodiť na lotériu. My proste potrebujeme mať niečo, z čoho budeme naozaj fungovať. Takto sa nás tiež vzťahuje na nás Stvoriteľ v našom celom našom živote. Je odporúčané, aby sme mali aj rodinu. Treba byť akože dobrým občanom. S týmito všetkými úlohami, ktoré musíš robiť, všetky povinnosti, ktoré plníš. Potom je koncept, ktorý sa volá voľný čas. Potom, čo ty vlastne si sa venoval svojej práci, rodine a všetkým tým ostatným veciam, máš čas, ktorý môžeš si zvoliť, že si urobíš popcorn alebo si pozrieť niečo v telke alebo pôjdeš si dať pivo. Ty už má si vlastne, to je voľný čas, to je čas, ktorý si môžeš zvoliť, čo budeš ty robiť. Či to budeš venovať štúdiu alebo čomukoľvek inému. To je to, kde ty máš vlastne skutočnú vôľu v tom našom fyzickom svete. Ja teda neviem o prípade o Fride tu ale vo všeobecnosti musíme si pripomenúť, že naozaj sa musíme starať o to všetko. A potom voľný čas môžeme samozrejme venovať kabale. Keď sme už v penzii, tak máme veľmi veľa času, tak potom môžeme naozaj venovať kabale veľmi veľa času kabale. Treba si to užiť. Oksana z Litvy. Môžu zlí ľudia s tmavými myšlienkami využiť kabalu a pre zlé účely? Nakoľko teda toto učenie bolo skryté? Aký bol účel pre toto utajenie? Takže kabala je zamýšľaná iba pre jednu jedinú vec. A to je naozaj iba jediná vec, ktorá sa s tým dá robiť. Ak máte správnu túžbu, potom ti prinesie ťa do duchovnosti cez reformujúce svetlo, teda to opravujúce svetlo, napravujúce svetlo. Takže to neznamená, že keď študujem kabalu, svetlo vlastne, že sa to stane naraz. Nie. To znamená, že postupne. Bolo to skryté pred ľudstvom, pretože vývoj túžby dosiahol až teraz stupeň, kde ľudia potrebujú kabalu. Je to ako keby sme niečo povedali niekomu a jedným uchom to vidie dnu a druhým von a vlastne oni s tým nič nemôžu urobiť, pretože ešte na to nie sú pripravení. Takže je to bezpredmetné. Až teraz vlastne až to, že sa z toho vlastne vytvorili rôzne mýty a nedorozumenia, rôzne nesprávne veci, prečo to bolo schované pred masami. Až teraz vlastne, keď svet prišiel do miesta, kde ľudia skutočne cítia, že jediný spôsob, ktorým môžeme naozaj zmeniť celú našu situáciu na niečo dobré, je cez správne spojenie medzi ľuďmi. A všetci to vedia, ale nevedia, ako to robiť. A práve preto prichádza kabala a vysvetľuje, ako my môžeme napriek nášmu egu sa nad toto ego povzniesť, aby sme sa mohli spojiť a dosiahnuť duchovnosť. A toto vlastne sa deje teraz. A potom máme ďalší chlapík z Rumunska. Môže kabalista zakázať toto vzdelanie? To nie je o vzdelaní. Je to o dosiahnutí, áno. V každom momente, v každom chvíli dosiahnutia je tam veľmi veľké riziko, že stratíme všetko to, čo sme dosiahli. Že to všetko pôjde preč. Práve preto je napísané, že neverte sami sebe. Demise to je vôľa príjmať. Musíme ju teda nejakým spôsobom ovplyvniť, ale že my sme nad ňou. Je napísané v Zohari, že máme múdrcov, ktorí vlastne jazdia na oslovy. To sú múdrci, ktorí nejakého skrotili tú svoju vôľu príjmať, ale do tohto momentu musíme byť veľmi opatrní a neveriť sami sebe. Čo to znamená? To znamená, že musíme, a všetci najväčší kabalisti museli mať, potrebovali prostredie, skupinu študentov alebo ľudí, ako sú oni, ktorí majú rovnakú túžbu v srdci a je povedané, budeme sa to učiť na lekcii o slobode vôly, že určitý kabalista, ktorý sa volal Jazy, robí Ben Kisma, ktorému bolo ponúknuté všetky možnosti, aby bol proste
najväčší človek v meste, ale on povedal, že neopustí svojich študentov za žiadne peniaze, perly, diamanty, pretože potreboval prostredie a bez tohto prostredia by bol vlastne bez nich by nebol nič. Všetci by boli stratení. Práve preto študujeme spolu. Ako skupina študentov je dôležité, že študujeme spolu. A toto je to prostredie, ktoré máme Facebook, je to veľmi cenné. Takže motto v kabale je nikdy nie sám, stále spoločne. Čo ďalej? Takže poďme pokračovať. Sophie z Švédska. Zákon... O ďalších zákonoch môžeme rozprávať okrem zákonoch prírodných v kabale? Okrem prírodných zákonov v kabale. Či sú nejaké ďalšie zákony? To, čo si vlastne ukázal, že máme napríklad gravitáciu. Máme veľmi veľa jednotlivých čiastkových zákonov, ale je jedno zákono, o ktorom Rav Lightman hovorí, že to je všeobecný zákon. Keď je to svetlo, ktoré je vo všetkom, je všetko, je stále, a máme vôľa príjmať je stála a jediná vec, ktorá sa mení medzi nimi je to, čo my dosahujeme neskôr, to sa volá, je to vlastne šiestý zmysel, je to masach a v rozsahu masach, to je clona, podľa síly alebo tohto masach sa celá realita mení a vlastne to ovplyvňuje to, nakoľko dosahuješ. A to je zaujímavé, že sa meníš vlastne ty. Spôsob, metóda, ako sa robí tento experiment, ty vlastne si sám. Je to vôľa príjmať. Keď sa ty meníš, vlastne sa mení realita a vlastne sa mení aj tvoje vnímanie. Máme otázku z Danius z Klepida z Litvy. Čo tu robíme v tomto živote? Prečo? A čo je po tomto živote? Krásna otázka. Úplne maličkosť. Takže Darius, je to veľmi dobrá otázka a dúfame si, že nikdy nebude vyčerpaná. Lebo vlastne otázka, aký je zmysel môjho života, je úžasná, základná. Je povedané, že tento svet je iba úzky most, úzky koridor, ktorý nám slúži iba na to, aby nám pomohol teda, aby sme dosiahli duchovný svet. A to je všetko. To je jediný účel tejto našej existencie. A prečo sme tu? Máš pravdu, nevybral si, aby si tu bol, ani ja som si to nevybral. A rodičia sa ťa presne to na to nepýtali. Si tu, aby si dosiahol stvoriteľa a stal sa ako on. A prečo? Pretože toto je jeho túžba. Jeho úmysel, aby ty si, lebo on to chce dávať svoju obrovskú nekonečnú lásku svojim stvoreniam. Samozrejme nemusíš súhlasiť, pretože vidíme, aký náš život je, ale toto je práve preto my potrebujeme prekročiť všetky tie úrovne, aby sme dosiahli to, čo skutočne on nám dáva celý čas. Je to tá dokonalá vec. Všetko to sa vlastne, ako keby sme zrušili, keby sme urobili to my ako stvoriteľ, urobili sme to presne takisto. Takže my sme tu presne kvôli tomu, aby my sme to odhalili. A ospravedlnili ho a zároveň dosiahli to v plnom rozsahu. Máme vetu, nie je nikto iný okrem neho. On teda robí dobre a je to vlastne koniec nápravy našej nádoby vôle príjmať. A potom začíname pracovať. Uvidíš. To by som chcel povedať, že je naozaj zaujímavé na tomto svete, že keď sa pozrieme na napríklad na deti, keď niekto má talent na matematiku, technické veci alebo nejaké umenie. Odkiaľ to vlastne prichádza? Všetko to, čo máme, sa akumulovalo v našich predchádzajúcich inkarnáciách ako vedomie
A toto vlastne prichádza ako nejaká tendencia, ktorá nám umožňuje, aby sme boli za každým viac a viac pripravení pre dosiahnutie duchovnosti. Plus ešte ďalšia vec, ktorú my dostaneme z inkarnácie na inkarnácie v tomto svete, že sa stávame citlivejší na utrpenie. A to nám vlastne umožňuje, keď si to pôjdeme na prvú otázku o utrpení, ľahšie namiesto toho, aby sme teda dostávali čím viacej úderov. Odkiaľ to prišlo? Prečo? Prečo to vlastne sa takto deje? Rýchlejšie vlastne začneš reagovať a pýtať sa správne otázky. Ale musíme o tom rozprávať, že čo je to... sa musíme pýtať stále túto otázku vo všetkých našich inkarnáciách. Nemyslím si, že to si to myslíš. Max Talianska. Ako vytvoriť mier okolo nás? No. Max, budeme sa to učiť v lekcii o vnímaní skutočnosti, ale ver, že teda celá realita, vieš všetko, hviezdy, obrovské hviezdy, ktoré sú oveľa väčšie ako naše slnko. Ako tie prvotné hviezdy, všetko, celý tento systém, fyzika, všetko bolo vytvorené iba pre teba. Iba pre teba, Max, skutočne. A všetko okolo teba, aj my sme iba stvoriteľ, ktorý ti rozpráva v tvojom jazyku, že ty, Max, sa musíš napraviť. To nám vysvetľuje aj Rav Lightman, iba ty sa musíš napraviť. Všetci čakáme len na teba, aby si bol napravený. A keď ty sa napravíš a ty budeš rozširovať toto vedomosť ďalším ľuďom, ktorí sú časťou tvojej duše, vlastne prinesieš nápravu celému svetu. Všetkým ľuďom okolo seba, ktorí sú súčasťou tvojej duše. Baal HaSulam nám hovorí v článku o Zohare, že všetci mudrci nám hovorili, že musí veriť v to, nie takto, aby sa pokúsil vnímať celú realitu z tohto pohľadu. Všetko závisí teda na tebe. Z tohto pohľadu musíš vnímať realitu. A samozrejme, toto je vynikajúci mechanizmus, dokonalý mechanizmus. Je to ako predstavivosť. Všetko je fantasticky dohromady pracuje ako ozubené kolieska, ako synchronizované zariadenie, ktoré fantasticky do seba zapadá. Keď vlastne na jednej strane niekto sa niečo točí, keď sa to snažíš naozaj robiť na silu, keď niečo ide naopak, všetko vlastne, keď sa pokúšaš potočiť len jedno koliesko opačným smerom, tak celá tá mašina vlastne bude sa snažiť to dať do poriadku. A keď vlastne ty do toho mechanizmu úplne zapadneš, tak v takom prípade všetko začne fantasticky fúkovať, všetko krásne, hladko, začne sa to koliesko točiť presne takým smerom točiť, ako v tom zariadení to treba. A vtedy budeme vlastne všetci v rovnocennosti formy. Celý stroj bude fantasticky fungovať a to je to, začneme vnímať nekonečnú blaženosť. Máme Jonathana z Milana. Aký je rozdiel medzi Kabalou, medzi centrom Kabaly a centrom Nebaruch? Jonathan Milano. Môžem ti povedať, čo učíme tu v Nebaruch, a tie ostatné veci si musíš zistiť sám. V prvom rade my nepredávame žiadne červené náramky, žiadne svetlú vodu, žiadne čary nepredávame, nemeditujeme, nerobíme nič viac ako to, čo je napísané v autentických textoch Kabaly, čo je Zohar, Ari, Baal HaSulam, Rabash a Rav Lightman. A učíme toto sa nás učí tu na Rav Lightman, ako my môžeme dosiahnuť duchovnosť v tomto svete cez praktickú prácu v skupine knihy a Rava.
bez všetkého, čo môže vlastne byť nejako prospešné pre tvoj život v tomto svete. Všetko ťa ale vlastne smerováva smerom k duchovnosti. My potrebujeme rozvinúť svoju vlastnosť dávania. Jediným účelom teda našej existencie je to, aby sme našli to, čo hovoria o tom aj tieto texty a o čom stále hovoríme, že to je štúdium teda kabaly. Ohľadne kabalistického centra neviem, čo robia, ja som tam nikdy nebol, takže neviem sa k tomu vyjadriť. Jelana z Francúzska. Prečo by sme mali prečo si máme vlastne máme teda veriť v Boha, volá sa to zgula v hebrejčine. Je to ako náprava. Čo to v skutočnosti znamená? Znamená to, že nemusíme vidieť na našej momentálnom úrovni, nevidíme spojenie medzi príčinou a následkom. Ja žijem celý svoj život ako v amazonskej púšti a potom odrazu niekto ma prinesie úžasnému molu, prídem do dverí a dverí sa mi otvoria, keď vstúpim do tohto obchodného centra. Je to určite mágia, je to určite svet, teda Boh. Lebo Boh, teda táto osoba nevidí, že teda je tam nejaký senzor, ktorý ma vidí, ktorý dá signál dverám, ktoré sa tam aj máme nejaké mašinku, ktorá tie dvere otvorí. To je to isté s nami. Keď študujeme autentické texty kabaly, nemáme ešte zmysel, nevidíme, aký je vlastne spojenie medzi týmito textami a svetlom, ktoré nás napravuje. Paul z Londýna. Prečo kabalisti povedia kabala, keď je to veda a nie náboženstvo? Kabala ale existuje koľko rokov? Je to skutočne 5700 a viac rokov. Keď kabalisti keď vlastne hovoria o Bore alebo Bohovi, v knihe o Aziel, prvý kabalista Adam Harishon, potom Sefer Yetzira alebo Tóra, všetci tieto kabalistické texty samozrejme nepredstavovali si tam žiadneho deduška, ktorý sedí na mraku, ktorý má ktorý má hlboký hlas a ktorý proste tam má tie hromy a všetko. Áno, tie blesky tam metá. Samozrejme, videli sme mnohé filmy o tom. Samozrejme, neopisujú nič také, čo by bolo v našom bežnom živote, ale spájali určité fenomény, ktoré videli spojením so svetlom a v vlastnosti dávania. A vôľa príjmať, čo je na určitej úrovni, aby pocitili toto svetlo ako Boreho, ako Adeny, ako Elohim, všetky tieto mená. Ale keď on povedal Bore alebo Elohim, ak Ariel je na rovnakej úrovni, tak on vlastne bude okamžite cítiť všetky tie isté spojenia v integrálnej sieti spojení, o ktorých rozprávali títo kabalisti, on by to bude cítiť. Keď rozprávali o hudobnej partitúre s týmito notami, keď to niekto sa na to pozrie, nikto nevie, čo to je, keď niekto nevie čítať noty. Ale ak sa naučí, jak to ukážem Arielovi a on bude úžasný, a on bude plakať, aká je tá hudba krásna. Prečo? Pretože on to bude cítiť. Bude cítiť hudbu cez tieto symboly. A to je to isté, keď my teraz vlastne s našou nádobou to celkom nevieme celkom správne dešifrovať. Vieme si predstaviť naozaj len nejaké blesky a podobne. Kabalisti sú skutoční vedci, pretože týmto spôsobom oni vedeli odovzdávať svoje odhalenia.
napísali formuly a dali to Arielovi, aby mohol dosiahnuť rovnaké fenomény, ako oni dosiahli. Preto je to veda, že je to opakovateľné. Tieto mená, ktoré my využívame ako Bore, to je stvoriteľ. V preklade to znamená Bor, Rech, to znamená príď a vidť. Keď prídeš, uvidíš, odhalíš, čo skutočne to znamená. Je otázka Samuela z Francúzska. Pýta sa, myslíte si, že je možné študovať kabalu bez toho, aby sme sa odvolávali na Tóru? Tóra samozrejme je kabalistická kniha. A jediná vec je, že je napísaná v rôznych jazykoch a to je rozdiel medzi rozdielnymi kabalistickými textami. A tiež hovorí aj sa v Zohore, že máme komentár, ktorý vlastne Zohar je samotný komentár k Tóre. A je samozrejme, Tóra je napísaná v jazyku, ktorý sa znie ako historický príbeh. Zohar je napísaný v jazyku, ktorý je pre bežného človeka znie ako legenda. Máme samozrejme mnoho rôzne jazykmi, ktoré je to napísané. Je to ako právnický text, ako sa mám správať, keď niekto ubližuje môjmu oslovi a podobne. Takže to je právnický text. Takže stále sa využíva i rozdielný jazyk. Prečo sa jazyk mení? Prečo študujeme Tóru na našich lekciách? Pretože to, čo sa my meníme, jediná vec, ktorá sa mení v tomto svete je ego. Teda naša túžba, ktorá rastie neustále. A nakoľko naše ego je veľmi momentálne rozvinuté a je oveľa viac vyvinuté, ako bolo kedykoľvek predtým, tak tieto texty Tóry žiadnym spôsobom my nemôžeme cez ne vidieť a nevieme sa zamerať na historické príbehy o národoch, ktoré sa vlastne presúvajú z jedného miesta na druhé, ako vlastne jeden človek robí jedno a druhý druhé. Zoberme si Mojžiša. Je to v skutočnosti označenie Moše Limšoch, ktorý ťahá. Je to vlastne túžba, ktorá vlastne ťahá všetky ostatné túžby k stvoriteľovi. Akékoľvek všetky ďalšie mená, ktoré my vlastne nimi používame, tie nevieme vidieť skutočný význam práve cez naše ego. A cez jazyk kabaly je spôsob, ktorý nám aj Baal HaSulam rozpráva, máme veľa kníh, budeme sa o tom učiť počas našich lekcií. Ako povedal Moše. Tak. Takže Janis z Rigi. Riga je v Litve. Učiteľ nám hovoril, že človek by mal sa zmeniť. Ego a túžba by mali byť zmenené. Ako to máme urobiť? Aká je metóda? Aká je skutočná kabalistická metóda, ktorá toto uľahčí? Aký máme nástroj, aby sme vlastne vedeli pracovať s týmto našim egom? No, myslím si, že už sme o tom rozprávali, o spôsobe, ako sa zmeniť. Je to všetko o prostredí. Ale možno, že je to príležitosť, aby sme to povedali inak. Nemôžete sa zmeniť, Janis. A všetky tieto metódy, ktoré ľudia o tom rozprávajú, o samotnej zmene, akože vlastne idú rásť seba, že pracujú na sebe, to nepracuje. To nie je ako keby sme mali dietu a že idem rozviesť a podobne. Rozprávame o zmene skutočnej podstaty našej prirodzenosti, aby sme dosiahli druhú prirodzenosť, aby sme príjmanie zmenili na dávanie. Je to ako keby úplný opak. Jediný spôsob, ako môžeme dosiahnuť túto zmenu, je cez prostredie. Že ja aplikujem zmeny na toto prostredie a toto prostredie ma ovplyvňuje naspäť. A toto prostredie, ako sme povedali, je
Začneme to, v tomto kurze máte učiteľa, máte prostredie na Facebooku, máme nejaké materiály, lekcie s Ravom Lightmanom a podobne. Môžete začať počúvať teda a teraz začínate ako spracovať tieto materiály, lekcie s Ravom Lightmanom, ktoré sú oveľa dôležitejšie. Môžete začať prechádzať týmito zmenami, pretože to svetlo vás začne meniť. Ale nemyslíte si, že môžete sa zmeniť sami od seba. Mám otázku. Toto je opäť Janice. Bola naozaj aktívna počas počnej časti lekcie. Mám otázku k učiteľom. Kabala zmenila váš život? A ako to bolo? Skutočne príjmate svetlo, ak áno? Ako sa to stalo zjavné? Ako môžeme my porozumieť tomu, že svetlo sa vlastne prejavilo v vašom dennom živote? Kabala, áno, úplne zmenila môj život. Aj keď rozprávame aj na úrovni tohto života, na všetko sa vlastne upínaš úplne inak. Na ľudí, na situácie, chápeš, že keď čo si ešte nedosiahol, že odkiaľ to vlastne celé prichádza a z akého dôvodu sa veci dejú a čo máš robiť, aby si vyriešili jednotlivé situácie. Všetko sa ti deje za tým účelom, aby ťa to donieslo bližšie k duchovnosti po celý čas. Takže keď ideš cez život, máme vynikajúci príklad, ako to povedať po angličtine, neviem, keď si zoberieme niekoho, kto beží v púšti s ťažkým nákladom, s batohom a viete, pozrite sa na neho. Bože, prečo to robíš? Je tak horúco, prečo bežíš? Ale viete, že potom má nejaké športové podujatie, ktoré on vyhrá. Takže vlastne dôvod, prečo to robil to s určitým účelom. Čo to robil a prečo to robil? To nebolo to pre neho ťažké, lebo to bolo pre neho ako dobrodružstvo. Celý tento tréning, ktorý prešiel, takto vlastne prišiel cez svoj život. Išiel cez neho ako cez nejaký tréning, ktorý ho priťahoval stále bližšie a bližšie k duchovnosti. A rád by som k tomu dodal, že to nie je len o vedomostiach. Uvidíte, že za každým prejdeš cez zmeny a budeš cítiť, ako sa rozvíjaš, keď sa budeš pozerať sám na seba akoby zvonku. Budeš očarený, ako ty si ten jeden, ktorý ovplyvňuje tú rýchlosť tých zmien a budeš vidieť priateľov. Môžeš sa pýtať tých ostatných, ktorí prešli cez kurz. Budujeme Adama, to je človek. Adam v hebrejčine prichádza zo slovo podobný. Je to zo slova podobný, je to vlastnosť, ktorá, že sa snažíme byť podobný stvoriteľovi. Rastie za každým pred našimi očami táto vlastnosť. Učitelia sa menia a prechádzajú zmenami, študenti prechádzajú zmenami, tie sa neskôr stanú učiteľmi. To je vlastne príležitosť pre nás, aby sme sa potom stali učiteľmi. Každý vlastne prechádza si to zmeny a je to úžasné, pretože z bodu, kde sme teraz, do bodu, kde budeme rovnakí ako on, neviete si predstaviť, aké obrovské zmeny. Ďalšie otázky od Deniša. Ako dlho by mal niekto študovať kabalu? Čo sa stane potom, keď niekto odhalí stvoriteľa? Je to ako... Pred mnohými rokmi som začal som študovať divadlo a v prvom roku ja som prišiel za učiteľmi, takže ja som skončil 3 roky a teraz som už hercom však a ona sa smiela. Pozri sa, herectvo je celý tvoj život, vlastne sa musíš stále zlepšovať, stále si len kvalitatívne na tom lepšie. To je rovnaké ako s kabalou, je to stále tak. S kabalou máme osobnú nápravu a potom musíš sa
potom príde vlastne starosť, aby sa aj všetci ostatní zmenili a napravili. Ty si vlastne poverený tým, aby sa napravila každá časť tvojej duše a to je vlastne celé ľudstvo. Je to úžasné. To teda je najprv o tebe a potom učíš ostatných. Je to krásna cesta, cez ktorú vieme ísť. Je to naozaj úžasné dobrodružstvo, je to celý život a všetko to tam cítiš. Kedy sa toto vlastne, to nie ako teraz, keď sa spýtame, že kedy sa táto práca skončí. To je niečo ako keď ideš na výlet. Myslím, že to máš rád. Takže ideš a s rodinou, s priateľmi a tak ďalej. Nepýtaš sa si, kedy to už skončí, hej, no. Nie. Ty si to užívaš. Tešíš sa z každého kroku, ktorý robíš. Ideš, máš zábavu. Užívaš si to naozaj. A až do konca. Keď to môžeme porovnať, je to malý fragment toho, čo my máme na ceste Kabbali. A myslím si, že už sme Ariel to robí tak úžasne. Ona teraz plače. Ale teraz je to veľký úsmev. Takže vlastne prešiel cez rôzne štádia. Uvidíme sa na ďalšej časti. Ahoj.